Ahojte kamoši, musím vás poprosiť o pomoc a veľkú pomoc, pretože ja, Flopy, mám veľkú dilemu. Viete akú? No predsa našiel som tento džunglový kolotoč, ale neviem, aké zvieratko si mám vybrať. No napríklad, čo si myslíte? Mám si vybrať tigra? Alebo? Viete, čo je to za zvieratko? Vyššie ako Flopy! Ešte vyššie ako Flopy! No predsa žirafa! Alebo si mám vybrať... Viete, čo to je? Opica! No, alebo... Mám si vybrať pandu? Ja neviem. Alebo ďalšieho tigra? Ja neviem. Kamaráti, kam by ste si sadli vy? Ani vy neviete? Ja sa chcem hrať na kolotoči spoločne s vami. Mám nápad. A čo keby sme roztočili kolotoč? A keď poviete stop, tak vtedy skúsim chytiť voľnú sedačku. Čo vy na to? Platí? Dobre, ideme na to. Pripraviť sa, nezabiť sa, roztáčam kolotoč a štart! Kamoši, povedzte, kedy mám zavreté oči? Kedy? Stop! Ohoho! Dobre ste to zastavili, kamaráti, čo to je? Áno, Flopy, opica. Tak ja si idem sadnúť na opicu. Opica, škorica, ona je divoká. Kamoši, pozrite sa, čo som našiel. Len musím prejsť cez tento bláznivý džunglový kolotoč 3, 4. Teraz vám ukážem, že Flopy naozaj posilňuje. Pozrite sa, aké mám traky. Pozrite sa, aké mám svaly. A aby som len tak nerozprával do vetra, povedzte, kedy mám zatlačiť. Štart! Fu. Ako správny silák, kulturista, vám Flopy ukáže, čo dokáže. Najprv sa treba silácky rozcvičiť. Ste praváci? Tak treba začať zápestím. Potom lakťom, potom celým ramenom. Ak ste laváci, urobíme to isté. Zápestie, lakeť a rameno. Cítim tú silu v celom tele. Tak a teraz sa ukáže, kto je najsilnejší. Najväčší Flopy. Ha! Rozbehom, 3, 2, 1, asi to nebol dobrý nápad s rozbehom, kamoši. Dobre, pardon. No, ešte mi to do toho hrá nejakú veselú hudbu. Tak to skúsme ešte raz. Ale s rozcvičkou a... bez rozbehu, aby som sa páčil nie len sebe, ale aj vám. Štart. Pesť je pripravená. 1, 2 a opa. Teraz sa mi to podarilo. 400, 20, 21. 421, kamoši, máme 3 pokusy. Myslíte si, že teraz bude Flopy silnejší? Ak áno, musím si dať rozcvičku. 421 bol prvý pokus.
Skúsime to ľavou. Idem ľavou. Počkajte, to sa musím otočiť. Ľavá ruka. Aj keď som pravák? Nevadí. Ľavá ruka. 200, 300, 400, 433, 4. Ľavá ruka je silnejšia ako pravá. To sa mi nezdá. 421 bol prvý pokus však. 434 ľavačkou. A dáme si ešte jeden do tretice pravačkou. Držte mi palce. Možno dosiahnem skôr 999. 200, 300, 400, 50, 60. Kamoši, vidíte, ak budete kamoši so mnou, nemáte sa čoho báť. To bola úžasná zábava. Ďakujem ti, boxerský mech. Super. Idem okolo tohto nehuliaka. Pozrite sa, čo je toto za úžasné, športové, galaktické, sonické, ultra, hyper, bomba, rýchle sedadlo. Pretože keď si tu sadnem, skoro ako keby som mal plyn, brzdu, a musím sa chytiť. Kamoši, vidíte tie svetlá? Vidíte ten štýl? To je úžasné. Mám novú sedačku. Sedačka zo super perfektného auta Cadillac. A čo keby sme sa išli zahrať na autíčka? A ja aj viem kde. Poďte spoločne so mnou. Pozrite sa. Volant. Páka. A dole sú pedále. Tak ja si idem sadnúť ako najväčší jazdec Formuly 1. Sadám si. Pripraviť sa. Dáme štart. Vyberem si auto. Ktoré? Kto chce toto, ruku hore? Kto by chcel toto, ruku hore? Dobre, tak ja si vyberám toto. Štart, pripravme sa. 3, 2, 1 a ideme na to, kamoši. Mám úplne plyn na podlahe. Dopravo točivej zákroty, idem naozaj skoro plnou rýchlosťou. Predo mnou je nejaký pretekár, ja ho musím predbehnúť. Pridávam, idem doprava na dvoch kolesách. Pozor, skoro som chytil šmik, ale idem dopredu, približujem sa. Brzda! Skáčeme! Stále je predo mnou. Ešte pridať, pozor, bláto. Pozrite sa, už ho skoro mám. Teraz ho predbieham. Ahoj! Tam na mňa kývajú. Rýchlo. Boli zebry! Ahoj! Ahojte zebry! A koniec! Wow! Perfektné auto! A toto si musím niekedy zopakovať. Ešte brzda. Zaradiť. Jednotka. Ručná brzda. Kamoši, zajazdili sme si. Tak, a teraz je najvyšší čas. Čo? Ísť sa opäť niekam zahrať. Takže ideme sa hrať do detského kútika!